Zdravím pri ďalšom videu z hry Bloodborne. Minulé video som trošku tam usekol, bolo to nutné, bohužiaľ, ospravedlňujem sa, ale tá otázka, ktorá padla na konci, že či som bol všade, bude momentálne hneď už aj za chvíľku zodpovedaná. Keď sa mi tam podarí prísť. Čiže inak bol som všade, všetko som prebehol, až na jednu jedinú vec. Keby som videl pred seba, bolo by dobre. Počkaj, tu je to tuším. Tam tá diera v tej stene, na ktorú som predtým natrafil a na ktorú som potom trošku pozabudol. A to je jediná cesta, kde som ešte nebol. Áno, toto je ono. Čiže tu nás som fakticky nebol. Ani telesne, ani duševne, ani nejak. No. Pekný výhľad. Čo tu máme také zaujímavé? Taká kopa kosti, alebo čo to je? Je tu nič skryté? Není. To tak vyzerá, že tu nič není a žiadny východ, nič, ak sa tam kúne potom dostanem. Žiadne to? To bolo. Oha, kopa kosti sa postavila. Hasta la vista. Tu si. No fajn. Máme tak pred sebou. Kop do mňa. Oh, dostal som nejaký elektrický šok. Ja musím ísť k tebe bližšie, už to vidím. Pod nohy. Zadlá čo chystá, ale... Dobre, troška sa ukúriť. Chyc, hop! Zautočí a potom sa stiahne. Konka. Au! Au! Garbist! Dark Beast Parl. No, bol som sa troška prezliesť, ja som si oblek facak a z koňa trošku viacej magickej ochrany. Uvidíme, čo to spraví. Thank you.
a pomohlo to, no. Safra. Kto by to bol povedal? Otec Gasko mi preukázal ešte posmrtnú službu, keď jeho oblek mi pomohol zabiť tohto netvora elektrického. Je môj zem ľahká. Jednému aj druhému. Ja sa môžem ísť zase liečiť do psychiatrické liečivne. Uj. No nič zaujímavého tu není, takže... Koľko som dostal? Nejaký 20 tisíc, 25? To mám tak dva levely. Lianám, aha, čakaj, tu som bol. Pri tejto bráne z druhej strany bola zavretá, to si pamätám. A je to sa išlo k tomu jednému bossovi. Blood Starved Beast sa volal, tuším ten. No, tady je to touto uličko, hej. Tu na bolo zavreté dvere vtedy, jasne. Takže tu na nič nového neporieším, toto je tu všetko staré. Tak sa môžem akurát tak vrátiť. Je krásne naspäť. To Hunter's Dream. No. Takže čo ďalej? Mám nejaký tip, kam by som chcel ísť? No, idem pozačínať náhodou. Tu na nie je tento starký, nie je tu. On sa chodí, niekedy tu není, neviem kam chodí. Minule som ho načapal tu na... Chrápal na vozíku. A teraz tu není. Dobre, kde ten chodí? Opravíme sa troška. Hej, treba ani, dobre. No, fajn, takže... Welcome home. What is it? Ja som jednu vec chcel spraviť. Very well. Let me stand close. Tak čo nám hore, vítali tu jeden... Iba jeden level, sakra, to koľko chcete za jeden level? 16 888, paráda. Farewell, good hunter. Takže ešte máme nejaké veci nevybavené tu na... Ešte sme neboli tam aj tá katedrála, tak na druhej strane. Takže tam by som sa teraz išiel pozrieť, čo tam vlastne je, lebo som tam ešte nebol.
Ale tam je nejaké pesečko. To je, to je. Čo to máš? Ej, opatrne s tým. Dobre, rýchly. Aha, čo mu je ten štít? Vypadá, jo, neče tak hraný. Speciálny meč. No, oči to nepomohlo. Štít, no, to je ten papierik na to, na ten nový enchant, na zbraň. No dobre, čo tu máme? Čo okrem iného? Nie je tu žiadny iný Jedi. Ej, čo by nebolo, aha, tu je. Kde ste sa tu nabrali? Jeden, druhý, tretí. Sakra, kde si mi zmizol? Vystrelaj po mne. A ja začnem. Hehe. Ja sa však k nemu dostane nejako. Skáče. Svinia jedna. Ty vole. Nechám do kúta ho zahnať, aby nemohol voľne strieľať a uskakovať. Dobre, tak musím troška cúvať ja pre zmenu. Sa vyhýlovať niekde. Sú nejaký hunteri, hen to tiež. Tu vyzerá, kde je? Tam čaká na mňa poslušne, dobre. Len čakaj. To možné. Tam je maximálne rýchly. Tak. Čo toto tu je za oné? Ešte nejaký tu bude. Čo? No, to bolo lepšie. A čo, začneš aj hovoriť volačo, alebo nie? Aha, tak asi nezačne hovoriť. Kašľaný je. Ďalšie dvere. O! To je ženská, tam bol chlap, to je ženská. No, Eni. Čo ty to chcel autor povedať, tak to neviem, fakt, ale...